Dňa 19.11.2015 od 9. do 12. hodiny sa otvoria brány Strednej pedagogickej školy v Levoči nielen pre zvedavcov, ale aj pre celú verejnosť a hlavne pre deviatakov základných škôl. Bude to deň plný nápadov a kreativity žiakov i pedagógov, ale najmä pohody a dobrej nálady. Počas dňa otvorených dverí budú predstavované jednotlivé štúdijné odbory: učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo a animátor voľného času. Záujemcovia o štúdium v odbore učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo sa budú môcť zoznámiť s obsahovou náplňou talentových skúšok. Veríme, že návštevníkov očaria aj práce našich žiakov a pekné priestory školy. Dúfame, že s mnohými z nich sa stretneme v septembri 2016.